Rodina je základ môjho života. Som vďačný Bohu za manželku a dve krásne dcéry. Ďakujem za to, že sú mojou veľkou oporou. Spolu s mojou celou rodinou žijem od malička na sídlisku v našich malebných Košiciach. Som hrdý na naše mesto a región, v ktorom žijem a kde vyrastajú naše deti. Aj preto som veľmi rád, že som mohol ako poslanec Národnej rady prispieť k výstavbe závodu Volvo a obchvatu Košíc, ktoré výrazne skvalitnia život v našom regióne. Ako poslanec miestneho zastupiteľstva sa už 13 rokov venujem všetkým radostiam a starostiam, ktoré prináša všedný život na našom sídlisku KVP. Rovnako ako vy, vnímam nedostatky, ktoré tu máme. Verte mi, každý deň sa s nimi stretávam a snažím sa robiť všetko preto, aby sme ich spoločne vyriešili.